Najväčší slovenský výrobca nábytku, spoločnosť Dekodom, otvoril pre svojich zákazníkov v Košiciach novú predajňu. Pri obchodnom centre Kasovia vyrástol druhý najväčší dom nábytku na Slovensku. Dekodom sa v metropole Východu prezentuje najnovšou predajňou na ploche 4800 m2 s najširším sortimentom vystavených produktov. Sme radi, že takýto obchodný dom slovenská firma môže otvoriť aj v Košiciach. Ja som presvedčený o tom, že Košičania budú spokojní, keď jednu vec môžem tvrdiť na betón. Dali sme si robiť veľmi rýchly prieskum trhu. Najväčšie kuchynské štúdio je tu v tejto predajni. 65 vystavených kuchyň nenájde nikto na jednom mieste v Košiciach. Súčasťou predajne je aj najväčšie štúdio kuchýň na východnom Slovensku s jedinečnou prezentáciou vnútorného vybavenia. Na jednom mieste si zákazník pod odborným dohľadom doslova poskladá svoju kuchyňu na mieru. Sám si vyberie, aké vybavenie mu najviac vyhovuje tak, aby sa kuchyňa stala každodenným praktickým pomocníkom v domácnosti. Okrem technologických noviniek Dekodom vo svojej predajni ponúka aj možnosť výberu dizajnu dvierok, sklenených výplní a doplnkov. Farebná a materiálová škála obsahuje niekoľko desiatok možností. Uspokojí nielen náročných, ale aj praktických zákazníkov, pre ktorých je rozhodujúca cena. Dom nábytku spoločnosti Dekodom je jedinečný najmä v tom, že ponúka univerzálnosť. Tu si totiž môžete zariadiť byt či dom bez stresu, či sa jednotlivé časti nábytku k sebe hodia alebo nie. V rovnakom dizajne si môžete vybrať kuchyňu, skrínky či stolík do obývačky, ale aj zariadenie spálne alebo predsíne. V Dekodome myslia aj na najmenších. Široký výber detských a študentských izieb je variabilný. Samozrejmosťou je bezpečnosť. Zaoblené hrany a žiadne rohy potešia najmä starostlivých rodičov. Na svoje si prídu aj tí, ktorí si chcú moderne zariadiť svoju kanceláriu. Policové skrine a stoly rôznych tvarov sú prepracované do najmenšieho detailu. Predajňa Dekodom je plnosortimentová so zastúpením kompletného výrobného programu firmy Dekodom, ako aj tovaru od subdodávateľov ako čalúnenie, stoly a stoličky či matrace. Súčasťou predajne je aj oddelenie bytových doplnkov, kompletné zázemie služieb pre zákazníka od návrhu cez dopravu až po montáž nábytku, ako aj služby bytového architekta. V Dekodome pre vás urobia naozaj všetko, aj keby ste si chceli postaviť svoju kuchyňu na hlavu. Stačí už len prísť a vybrať si. Dom nábytku Dekodom je otvorený 7 dní v týždni.